Opilcov plášť alebo aj šanden mantel bol druh dreveného sudu, ktorý sa v niektorých krajinách začal používať v neskorom stredoveku a pretrval takmer až do modernej doby. Bolo to zariadenie, alebo presnejšie metóda trestu, určená zločincom a politickým konkurentom a povstalcom. Najčastejšie sa však používal na verejné poníženie osoby, ktorú zadržali za opitosť na verejnosti. Ak sa v páchateľovi nepodarilo vyvolať instantnú triezvosť, prikročilo sa k nasadeniu veľkého dreveného sudu s tromi otvormi. Jeden vrchný otvor bol určený pre krk a hlavu a dva otvory po stranách boli určené na ruky. Sud dokázal pokryť celé telo previnilca od krku až po členky. Zvyčajne sa takýto odev zaťažil kameňmi alebo sa obložil plechom, aby zločincovi okrem pocitu poníženia spôsoboval ešte aj bolesť. No a následne musel podstúpiť verejný lynč. Pochodovať ulicami mesta, zatiaľ čo bol na očiach všetkým susedom, známym, ale aj cudzím ľuďom. Tí ho častovali pohrdavými pohľadmi, výsmechom, ale aj zhnitou zeleninou a výkalmi. Na území Nemecka sa Schandenmantel používal aj ako trest za bydliactvo a prostitúciu. Stade sa potom rozšíril do Holandska, kde sa stal známym pod názvom Španielský plášť, no a aj do Anglicka, kde získal pomenovanie Newcastlský plášť. Totižto v severoanglickom meste Newcastle počas občianskej vojny začalo až príliš veľa mužov holdovať alkoholu. Súviselo to s tým, že od 16. až po začiatok 18. storočia bol v Anglicku zlatý vek krčiem. Varenie piva a prevádzkovanie hostincov boli mimoriadne obľúbené spôsoby obživy. S krčiem sa stali centra spoločenských stretnutí rôznych komunít, ale aj verejných prejavov opitosti a nemorálneho správania. Najzaujímavejšie je, že neboli miestom stretnutia iba pre opilcov a prostitútky, ale aj pre sprísahancov a pre politické machinácie. A to bol možno skutočný dôvod, prečo v roku 1551 prešiel parlamentom zákon Ale Houses Act, ktorý okrem iných vecí ukladal povinnosť udržiavania verejného poriadku a z verejnej intoxikácie alkoholom spravil trestný čin. Počas vlády Olivera Cromwella sa zaznamenalo svedectvo istého Johna Williamsa z Ipswichu, ktorý usvedčil newcastleské autority z usporiadania opileckých sprievodov. Na vlastné oči videl, ako muži chodili hore dole po uliciach so súdmi s otvormi na stranách. Na jednom konci mali otvor, ktorým im prechádzala hlava, súd im zakrýval plecia a celé telo až po členky. Nazývali ho novým modným plášťom a jeho nositelia v ňom pochodovali pred divákmi. Podľa Williamsa taký bol ich trest za opilectvo a podobné trestné činy. Opilcov plášť expandoval aj do kolónií v Severnej Amerike. Toto zariadenie sa používalo ešte počas americkej občianskej vojny ako trest pre vojakov. Historický prameň z tohto obdobia sa zmieňuje o vojakovi na strane Únie. Za zločin krádeže musel pochodovať v súde do rytmu bubnov cez všetky uličky jeho brigády. Ďalší prameň z územia Severnej Ameriky opisuje, že istého delikventa bezdôvodne narvali do kôry dubu. Jeho hlava vychádzala dierou vyrezanou na jednom konci a druhý koniec zostranili tak, aby ubojí chlapík mohol chodiť. Vraj vyzeral ako čiastočne vyliahnuté kurča. Vyobrazenia súdu ako odevu sa objavujú aj na karikatúrach ľudí, ktorí došli o všetko. Dokonca aj o oblečenie. Preto nosili barel na popruhoch. Z toho dôvodu existuje podozrenie, že mohlo ísť nielen o zriedkavý dobový trest, ale aj o užitočný vynález chudákov. Predpokladá sa, že opilcov plášť mal slúžiť ako predloha pre ďalšie mučiace zariadenie, ktorým bola tzv. Železná slečna. Bola to skriňa s otočným predným krytom vo veľkosti ľudskej postavy so železnými hrotmi vo vnútri. Posledné hrstky zaznamenaných prípadov, kedy sa opilcov plášť využíval ako forma trestu, pochádzajú z amerických väzníc z 19. a začiatkom 20. storočia. No a čo si myslíte vy o takomto treste? Vzhľadom k tomu, že Slováci majú výrazné problémy s alkoholizmom, by to mohla byť celkom podívaná. Čo poviete? Už niekoľkokrát sa mi stalo, že som v doobedných hodinách videla na ulici ľudí pod vplyvom a nemyslím si, že to je v poriadku. A keďže si dávame veľmi záležať na tom, čo si ostatní o nás myslia, verejný tlak a odsúdenie by mohlo byť pre niektorých dostatočným trestom a možno by aj prestali holdovať alkohol. Na druhú stranu, bolesti hlavy, pocit previnenia a slabosti, ktorý sa dostaví po vytriezvení, je podľa mňa dostatočným trestom. Napíšte mi svoje názory dolu do komentárov a nezabudnite. Ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť a vidíme sa na budúce.